Existuje dávna polemika, či sa Slnko točí okolo Zeme alebo Zem okolo Slnka. V skutočnosti sa ale oba točia okolo elektriny, ktorá je zdrojom pohybu aj rôznych typov ilúzií. Zem je zložená prevažne z vody a oceánov, aj keď má svoju pevnú zložku. Voda a elektrina sú nebezpečná kombinácia, preto sa všeobecne nemusia. Rovnako stred vody a ohňa, ktorý vytvára paru. Všeobecne len Zem dokáže udržať vodu, vzduch, oheň, elektrinu aj éter. Ako si to ale môžeme overiť? Nemôžeme, pretože zmyslové vnímanie je limitované. Dokonca aj zmyslové vnímanie pomocou strojov a elektrických zariadení podlieha klamu, nehovoriac o biostrojoch, v ktorých žijeme. Z konečného hľadiska je všetko psychickej povahy len riedené v rôznej miere hmotného znečistenia. Zem preto v skutočnosti nič nedrží, práve naopak, je neustále prázdna a patrí medzi najnižší typ energie. Zároveň preto je ale blízka pravej povahe Krišna vedomia. V zmyslovom vnímaní je všetko presne naopak ako v tom duchovnom. Preto existuje určité prepojenie medzi zmyslami a duchovnou rovinou existencie. A ním je práve vedomie Krišnu, schopnosť vnímať jeho vedomie za hranicami hmotnej energie. Z duchovného rozmeru má aj elektrina svoj hlbší zmysel. Indrani, ktorá je manželkou Indru, je tiež nazývaná aj ako Aindri, Šakrány alebo Dévarány, čo v preklade znamená kráľovná dévov. Jej primárna energia spája dohromady všetkých polobohov. Jedno z jej mien je aj Sači, čo znamená sila reči a schopnosti ovplyvňovať. Podľa Varaha Purány sa jej osobnosť spája so silnými emóciami, žiarlivosťou, ale aj vernosťou a hlbokým zmyslom pre spravodlivosť. Jej muž chápe zo všetkých najviac geopolitickú situáciu vo vesmíre z mentálneho aj duchovného hľadiska. Indra medzi všetkými dévami zastupuje práve silu, ktorá reprezentuje Krišnu, len doplnenú o hmotné podmienenie, ktoré ho kontaminuje. To vzniká tým, že je v kontakte s hmotnou energiou, ktorá bude trvať až do zničenia vesmíru. Toto hmotné podmienenie vzniká najmä kvôli pôsobeniu tvorivej energie Savitri a Sarasvati, ktoré sú ako dve strany jednej a tej istej mince. V hmotnom svete sa všetky deje neustále odohrávajú nasledujúc duchovnú kvalitu Krišnu, ktorého hlavné aspekty tvoria Šiva a Indra. Indrani je časťou jeho intuície a preto ho dokáže viesť takým spôsobom, ktorý mu takmer vždy zaručí víťazstvo. Preto je Indra známy aj ako Mahendra, pán nebies, a Sureša, priateľ Súrju. Jeho manželka ovláda umenie čítania symbolov, špionáže a zastrašovanie nepriateľov. Jej duchovným symbolom je blesk, ktorý sa spája so zemou. Jej ornamenty sú zlato a modrá farba. Durga tvorí jej osobného strážcu a spájajú s potrebnou energiou Šivu. Ak si Indra neplní svoje povinnosti, tak jeho manželka stráca svoju duchovnú aj jemnohmotnú podobu, od ktorej sú závislé všetky ostatné duše. Krišna ho ale vždy vedie zvnútra aj navonok tak, aby nasledoval svoju dharmu. V hmotnej atmosfére sú tieto jemnohmotné podoby tvorené kombinovanou závisťou mnohých osôb. V duchovnej atmosfére sú ale aj tieto identity ponechané bokom, aby otvorili priestor pre jemnejšie typy falošného ega zloženého z bhakti. Týmto spôsobom môžu byť rôzne brány tela a zmyslov ožiarené kvalitou dobra a poznaním, ktoré vrcholí vedomím Krišnu.